8:30 sa robí na Bavoraku. Živo na dedine. No. Dvojmesačná odstávka auta. Pripravená na výmenu predných ložisiek, ktoré boli na totálku, ale na totálku zjebané. Možno kvôli tomu kupovať 46 mm orech. Čo ti je? Toto je skurvený macko. Wow. Takže vlastne veškerý problém zatiaľ, čo mám s týmto autom, je, že všetko. TAčko pôjde do piče. Mal som tam stabilizačky z Peugeotu, ktoré rozlomilo, čiže celkom sranda, keďže auto stálo. Stále mám problém s touto kokotinou, že tento šrob nejde povoliť jeden. A toto bude asi najväčší problém. Na tomto auto jazdilo, teda nejazdilo nejak moc. Vypadli mi 2 guličky, ešte predtým vypadla jedna a chýbajú tu ďalšie. Toto je fakt, že rozobraté ložisko. Ale točí sa celkom dobre. Máme tu tehlicu, konečne zo 46 dole, pravú. A problematika tej tehlice je tá, že sa nám ujebal šrob. Myslím, že som cooked. So, oh shit, it's pretty dirty. So, we have max speeding rods right here. Halus celkom, máme tu max speeding rods, máme nové ložisko uložené, už aj bité. Trošku som obrúsil tehlicu, bolo to úplne zbytočné. No a zlomený šrob, alebo strhnutý, čo som vyriešil vlastne, túto problematiku toho, je toto najviac sedlácké riešenie, za čo asi dostajem pekný spičung, a možno nie, však čo, 5 ľudí to sleduje do piči, čo na storke mám viac. OK, drží to, stiahlo to trochu, pri prejazde sa to zlomí, ale to nevadí. Je dôležité to, že sa to teraz môže zobrať a ísť montovať do auta. No, vlastne to je všetko, čo nám zostalo z starého ložiska. Vlastne, jak sa nevybralo, tak sa rozpadlo. Kusy a povypadávali gulôčky. S tým, že ja už to mám prvé max speeding rods, druhý tlmič je pri aute a tuto máme ešte dosť vecí z autodoku. Prúster, čo sa stalo, je, že na starom ložisku sa dával brzdový kotúč naspäť, tak tam nebol zápustok na šrob. Čiže na tento, z Brembo brzd. Takže som to vyriešil tak vlastne, že som zobral zápustnú hlavicu, ktorá tam zatiaľ drží a budem dúfať, že to aj udrží stále. A dala sa tam tá. Myslím, že som vymenil aj poistnú šponu. A takže som už vymenil aj šrob na chladiacej nádobke za tento. Ale ešte bude sa meniť chladiaca nádobka, len sa bude musieť dokúpiť prvo chladiaca kvapalina. To je Crocodiles. Bombardino Crocodilo. No máme tam novú pumpu, nový termostat. Nádržka a chladište. Takže je tu deň 3. Musel som vybrať von ventilátor znovu, nakoľko z termostatu by vlastne unikalo trošku kvapaliny. Stále vidno, že stále teče. Táto neviem, či to je šponou. Už špona nie je rovno, je trošku dokriva. Takže ju skúsim odňať a pritlačiť všetko. Taktiež sme odzdušnili už zadné brzdy. Už sú tam nahodené nové brzdové prasviatka aj s novou hadicou. A ešte upevním hadicu teda na druhej strane, nahodím naspäť kolesa. A toto budem musieť odmontovať ten držak a trošku prispôsobiť. Nahodia sa naspäť kola, dá sa na zem a môžem kontrolovať už iba chladiacu sústavu teda. Takže to ešte bude zaujímavé, stále mám také neistoty, všetko robím momentálne, že sám prvýkrát na 6 valci. Takže tak v kuse sa dorežem na tomto vyjebanom chladiči. Tak, ale reálne len stáť auto unikalo, čo som si všimol. Takže to je za mňa fajn znamenie, že tak. Zdravím všetkých a momentálne čekám to Mototechny znovu. Mám asi nastavenú moc klímu, pretože budem potrebovať nejaké súčiastky ešte stadiaľ. No a magnet hlavne musím kúpiť, ktorý som zabudol naposledy kúpiť, keď som tam bol dneska ráno takzvané.
Takže ľudkovia, vítam vás pri dni číslo 4. Máme tu náš bavorák, z ktorého kvapka chladiaca kvapalina. A taktiež, keď nám naštartovalo, tak čopolo. Takže sa objednali nové sviečky od NGK, ktoré sú odporúčané aj výrobcom. Platinum Laser. Objednal sa tester na toto typu, že do cievky a na sviečku. Kde sa odskúšali staré sviečky, aby sme zistili, ktorá neodpaluje, aj tak sa vymenia všetky. A tak dokúpil som olej, nehal som objednať novú hadicu z termostatu, nakoľko stadiaľ uniká voda. Zo spodnej hadice z termostatu vlastne, ktorá je tá z tejto. Tá som nová nechal objednať a momentálne sa teraz zoberá kryt motora. No, náš cover máme teda dole. Peko môžeme znovu zaštuplovať. Ako vidíme, tu sú vlastne všetky naše ignition coily. Nemám staré verzie, pretože sa mi dokonca zdá, že M54 má dve verzie ignition coilov vlastne. A tieto, a má ešte jedny. Takže sa ideme na to všetko popozerať a som zvedavý, že čo uvidím teda. Som zvedavý, že jak moc ma dokonca pustia harnessy, aby som mohol testovať ozvody. Ale asi ma nepustia, keď sa tak na to pozerám. No, už sme začali vyťahovať. V podstate sme na 4. onej. Pár plage. Ako tie, čo som objednal, vyzerajú inak, ale tieto boli pekne zajebané. Fakt, že špinavé. A všetko si ukážem vlastne teraz. Takže teda smrdia od... No zdá sa mi, že to je benzín. Ako nesmrdí to úplne benzínov, ale smrdia od benzínu. A keď sa taktiež zasvietime do kanálikov, no aj najčistejšie teda není. A akože ono, tunelíky sú celkom čisté, ale to vnútro tam ani ne. No. Zdravím vás pri dni 4, čo už sme si vraveli. Za mňou je teda moje auto. Si môžeme povedať momentálne je to, že zo včerajšieho failu, teda fail, keď sa odzdušnila teda chladiaca postava, brzdy, auto sa naštartovalo, nech teda začne kolobeh vody v motore a niečo sa mi nezdalo. Bol to hlavne zvuk, lebo auto mi čopovalo, čo teda moje auto v živote nerobilo, lebo to je len stoková M54B22. Tak som teda rozmýšľal, čo to môže byť a poradil som sa aj so svojimi NGKčka, aby sme boli konkrétnejší, NGKčka 3199, čo sú vlastne odporúčané pre ten bavorák aj podľa výrobcu. Teraz čo nás čaká je to, že som ešte doobjednal novú hadicu na termostat spodnú, ktorá ide do chladiča z ľavej strany auta. Pretože spoj s termostatom a hadicou kvapka. Kvapka nám stadiaľ kvapalňa, čo sa dá vlastne všimnúť, že aj áno, toto tu, to je vlastne vytešená chladiaca, že nám kvapka stadiaľ. Ty poviem, že tesne ja som menil, takže to je skôr ten pružinový spoj, že ten sa vymení. No a to by malo byť potom všetko a následne môžem zháňať gumy na nové disky, čo som kupoval. A nárazník. S tým, že tam nechcem ani M-kový nárazník, ani M-paketový. A dneska ešte sa budem trápiť s nastavením výšky vpredu podvozku, aby to bolo jak vzadu. Odstránili sa podložky spredu, sú nové ložiska, nové stabilizačné, nové silnobloky na rotere. Fakt, že bavorák dostal big overhaul veci a môžeme dúfať, všetko bude fungovať teda tak, jak má, takže uvidíme. Máme na to ešte zajtra, lebo zajtra dojde tá hadica do Montotechny. Bohužiaľ sa to už nedalo, takže dojde ešte dneska. Nečakal som, že s tým autom strávim celý týždeň, ale bohužiaľ predsa najviac času mi zabrali tehlice, ložiska a nahodenie tlmičov. Ale myslím, že sme naspäť. Ani kanáliky neboli zlé, na sviečkách len tie sviečky teda. Som rád, že cievky sú v poriadku. Včela tu behá. Duch, ho! Jak sa sedí v mojom aute? Výborné, nechcem ho. Chceš ho? Ale bez bakety. Lebo... Za 5 €. Ber si ho, starý. Zdochnem bez bakety, teda z baketu. Né. Odlapili mi nárazník.